Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. Pekný večer, ahojte. Ďakujeme za vrúce privítanie. Vítajte aj vy doma pri televíznej obrazovke. Je tu ďalšie vydanie vašej obľúbenej relácie. Nikto nie je dokonalý. Hej! Ole! Želanie pekného večera je čo najvianočnejšie. Áno, pretože máme veľmi intenzívny predvianočný čas. My už sme to spomínali aj v predchádzajúcich vydaniach našej relácie. Ale to je nič oproti tomu, čo je dnes. Čo v podstate sa deje teraz, lebo to je úplne, že nálada graduje. Mám všetko. Dostal Ježiško môj zoznam. Áno, je všetko pripravené? Bude dosť 10 plechov koláčov? Neurobím 11. a poprípade 12. No a samozrejme s tým súvisia aj tie veci, ktoré sa týkajú napríklad chudákov kaprov. Tak áno, no, kapri to majú spočítané. Hovorí sa taký vtip o tých kaproch, ktoré plávajú spolu vo vani a jeden druhému hovorí, že veríš na život po Vianociach? No, ako áno. Ale to aj... Vieš, deti píšu Ježiškovi cez rodičov a že ja by som chcela na Vianoce psíka, hovorí malička, a mamka hovorí, bude kapor, tak ako každý rok. To je len sci-fi vtip, dobre? To nie je o tom, že to myslíme vážne. To je len ako, že žiadnemu zvieratku nebude ublížené dnes tu. Nie, to určite nie. Privítame privítame dvoch naozaj mimoriadnych hostí. Obaja svojou podstatou spadajú do kategórie alebo do šuflíčka šport, ale jeden by toho kapra opísal presne jeho pohyby, či teda ako rekord na tom úseku vane nebol náhodou prekonaný a že či v 63. legendárny kapor, ktorý pochádzal odniekiaľ, ten rekord neprekonal. A druhá naša hostka, tá by ho zastrelila, namiesto toho, aby ho... To by bol terč hneď, že... Áno, namiesto toho, aby ho klasicky, ako sa to robí tým tlčikom na mäso alebo nejakým iným milosrdným spôsobom, tak tá by ho zastrelila. Ľudia, pripravte sa, lebo prichádza nielen športový, ale aj vizuálny zážitok. Áno, to určite áno. Prichádza... Danka Barteková! Ahoj. Danoška, ahoj. Danka je nielen olympijská medailistka, nielen naozaj vzorná reprezentantka Slovenska v streľbe, ale predovšetkým treba povedať v súčasnosti aj zástupkyňa Slovenska v medzinárodných olympijských štruktúrach, čo je naozaj veľká vec, ktorá sa podarila. Je to členka MOU. Členka MOU. Všetci teraz, prichádza členka MOU. Toto si musím zapamätať, budem to používať. Tak nenapadne. Tak, ako sa máš? Čo máš nové? Ďakujem, veľmi dobre. Veľmi dobre, mám krásne obdobie, teším sa na Vianoce. Áno, počúvaj, ty máš nového partnera? Nemám. Ja som všetko po starom, tak... Áno, všetko beží. Všetci sa ma boja s tou brokovnicou, ťažko je to, vieš. No áno, lebo vieš, tak ako všetci si predstavujú, že teda vojsť do tvojho príbytku, áno, nádherné, ale odchádzať. Že ahoj, ja končím, napríklad, ak by sa toto stalo, tak nevieš. To si ani ja neviem predstaviť. Tak to rýchlo sa dá utekať, vieš, ako tvoje broky. Ja vieš čo, ja každému hovorím, neutekajte, ja som zvyknutá na bežiace terče, zastavte sa a ja neviem, čo robiť. Tak by si mohla mať aj heslo, že neutekaj, umrieš unavený. To si tiež musím pamätať. Danka, Vydáme knižne toto vydanie. vždy, keď príde akýkoľvek náš host, na úvod mu ponúkame tzv. Egosprchu. To znamená, že jeho meno sme nejakým spôsobom pertraktovali v našich uliciach a čo z toho vylezie, ani my sami nevieme, lebo vždy to robíme tak, aby aj pre nás to bola veľká premiéra. Dôležité je, aby si to nebrala smrteľne vážne, pretože sa ti môže stať, že si žila v minulom storočí, že sedíš, Áno. že si drogový díler, že máš asi tak... Pašuješ utečencov. Áno, že máš 86 rokov a asi po smrti. Takto nejako by to išlo. Ale medzi tým dúfam, že tam bude niekto, kto bude vedieť, že kto je Danka Barteková. Poďme sa na to pozrieť do ulic. Poďme. Viete, kto je Danka Barteková a čím je známa? To je speváčka. Ona je speváčka. Poznám ho tak nie veľmi. No, počul som od neho. Spieva dobre. Zaspievate niečo od Danky Bartekovej. Na Tratronská... Viete, kto je Danka Barteková a čím je známa?
Vy ste Danka Barteková, nie? Ja? Aha. Ja potom asi veľmi dobre strieľam. Strieľa, športovkyňa. Čom je športovkyňa? Strelbe. Viete, kto je to Danka Barteková a čím je známa? Barteková. Cecnatá baba? Ale robí modelku, lebo čo? Niečo takého? Teda, keď je modelka, tak kde ju môžeme vidieť? No v televízii, samozrejme. Tam robí čo? No, cecnatú babu. Vieš, kto je Danka Barteková a čím je známa? Tanečníčka. Čo tancuje? Folklór. Tuším. Pekná dievča. Viete, kto je Danka Barteková? No, myslím, že je to úspešná reprezentantka v streľbe. Viete, kto je Danka Barteková a čím je známa? Danka Barteková, to je športovkyňa, ale čo športuje, to už ani vie. No? Dobre. Však rozmýšľam. Vrgulova. Viete, kto je Danka Barteková a čím je známa? Danka Barteková, strelkyňa. Olympijská víťazka a teraz je podpredsednička Medzinárodného olympijského výboru, myslím. Ako ona vyzerá? Taká mladá, sympatická kočka. Rád by ste ju stretol? Áno. Kam by ste ju zobral? Nemohol by som mu niekde ďaleko brať, alebo ma žena stretla. S nejakou mladou zase. Ona myslí slobodná ešte. Zas? No tak, Už sa to stalo? no, môže byť, že ma už odhalila raz. A musí to byť druhýkrát s Dankou Bartekovou, čo? Tak, a zase to by mi asi prepačila s takou osobnosťou. Viete, kto je to Danka Barteková a čím je známa? Neviem. Taká silná, ostrá žena, Barteková. Mojsejová? Barteková, to je nejaké jej druhé meno? Áno. Ktoré meno? Zaslobodná? Povedzte mi, viete, kto je to Danka Barteková a čím sa živí? To som čul, ale to je tuši moderátorka, ne? Kde moderuje? Čo moderuje? Nevím, to ja s ňou nespím, ja neviem. Viete, kto je to Danka Barteková a čím je známa? Áno, strelkyňa. Strelkyňa, on je v olympijskom výbore, má niečo nejakú funkciu medzinárodnú. Viete, kto je to Danka Barteková a čím je známa? Danka Barteková. No, není ste to vy náhodou? Viete, kto je to Danka Barteková a čím je známa? Danka Barteková, no, ona je herečka. Kde hrá? Ona je taká postaršia, nie? Staršia, čo znamená? Po 30-ke, po 40-ke, po 50-ke? No, tak po 30-ke. Fú, ďakujem. Som postaršia, okej. To ste vy? Počúvaj, toto podozrenie a naozaj trikrát potvrdené sa nám začína naplňať, Danka. Takže ty pracuješ pre našu reláciu. Podľa mňa mám dvojničku a tu ste poslali do ulic. Áno. Počuj, Danka, povedz, prosím ťa, povedz nahlas, kto je Danka Barteková a čím sa živí? A môžeš dať aj takto ruku, prípadne. Prosím vás, viete, kto je Danka Barteková a čím sa živí? Je to ona. Je to ona. Je to ona, konečne ju poznáme. Ďakujem. Roky spolupráce, počkaj ešte. Počkaj, že už si chceš ísť sadnúť? No dobre. Ešte to na tých opätkoch, ja som športovkyňa. Dobre, jasné. No, v teniskách to nešlo, tak nech sa páči. Posaď sa u nás do Ďakujem. kresla a vítaj. Počúvaj. Náš ďalší host nás momentálne dozadu veľmi nepočuje, ale ja vám hovorím, on je neuveriteľná encyklopédia. Skúste, máte pri sebe mobilné telefóny, mali by ste ich mať vypnuté. Prosím vás pekne, zistite mi, povedzte nejaký rok, kto vyhral Ligu majstrov napríklad. Skúsim, počkaj. Skús ty Google, daj rok 2001, môže byť? Povedzte vy, kto vyhral Ligu majstrov a akým výsledkom, dobre? Ten finálový zápas. My ho vyskúšame, lebo to je úplná encyklopédia, ten človek, čo príde. Real Madrid, ale Leverkusen, Bayer Leverkusen. Aký výsledok? 2-1 Real Madrid. Dobre, tak ho zavoláme. OK. Páni dámy, prichádza
naozaj dnes, povedal by som, absolútne top človek slovenského komentovania športu, Marcel Merčiak. S nami nielen ako hlas, ale samozrejme aj ako moderátor známej relácie RTVS, čo ja viem. Ďakujem pekne. Marcel, radi ťa vidíme. Marcel, otázka na teba. Rok 2001, Liga majstrov, ako dopadla? Finále bolo v Miláne, hral Bayern Mníchov proti FC Valencia. V prvom polčase boli 3 pokutové kopy, Gajska Mendeta 0-1, Elber nepremenil potom pokutový kop, Štefan Effenberg vyrovnal na 1-1, pískal to Holanďan Martin Jol. A to nemáš v finále, ty. Bayern vyhral rozstrel, potom 5-4. Oliver Kahn chytil 3 penálty. Počúvaj, ale hral v tom, pamätáš si, že Bayer Leverkusen hral proti Realu Madrid? O rok neskôr, áno, v Hampden Parku, Glasgow. Google sa mýli. Máš jednotku? Stav? 2-1 pre Real. 2-1 pre Real, dobre, takže sedí, my sme to pomýlili trošku. Dobre, dobre. Mám o rok starší Google. Si zle zadával season asi, vieš? Áno, áno. Aha, tam je sezóna, no. Tam je sezóna. Víš? Ideme sa pozrieť ešte samozrejme aj na to, čo sa odohralo v uliciach, pretože aj na teba sme sa pýtali. Pýtali sme sa, čo má spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak. Nekokci. Ako sa voláte? Fero Novák. Vy kokcete? Ja nie, ale otec koktal a matrikár bol idiot. Vieš, čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? Blond vlasy. A ti hovorí niečo? To je nejaká skratka? Však Marcel Merčiak. To je MM. Alebo to môže byť aj moja mama. Neviem, kde sa používa tá skratka mama. V showbiznise. No tak to bude niečo so showbiznisom určite, to sa ja do toho nevyznám, do showbiznisu. Moja mama v showbiznise? Vaša mama neviem, ale no moja mama ešte nezasiahla do toho showbiznisu, ale určite to príde. Čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? Oni sú kamarádi, oni chodili aj do školy spolu. Vieš, čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? Merlin. To nie je žena Merlin. Tak to je muž a žena a sú herci. Viete, čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? Marilyn Monroe a Marcel Merčiak. Marilyn Monroe je Američanka, Marcel Merčiak to je náš herec a úspešný herec, na ktorého som hrdý. Čo majú spoločné? Ale mi sa zdá, že spolu účinkovali a neviem teraz, či sa nedali aj dokopy. Či nemajú nejaký vzťah? Všetci závidia asi. No tak to teda áno, že ja by som nezávidel pre Boha s takou ženskou ako Marilyn Monroe. Však vy ste krásna, pani redaktorka. Ďakujem. Viete, čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? Merčiak, no tak to je komentátor a Monroe, no to neviem, tak patria do ľudského rodu, tak by som povedal. Majú spoločné, áno? To majú spoločné znaky, akože, no a ďalej. Že sú cicavce? No cicavce, no to, tak to vidíte, takýmto spôsobom som neuvažoval. Marilyn Monroe, Marcel Merčiak. No tak iniciály mena MM. Viete, čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? No to sú frajeri. Frajeri, ja myslím, že už majú detsko spolu. Neviem presne, ale som to tuším v nejakom časopise čítala, že majú dieťa. On je nejaký veľa s peňazma. Magnáš nejaký. Ale čo, neviem. A Marilyn Monroe? Ona je fiflena. Hodia sa k sebe. Hodia sa k sebe. Jeden za 18, druhý bez toho za 20. Povedzte mi, čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? Sú herci, boli teda, Marilyn Monroe bola herečka. Marcel Merčiak? Ona si je, a tak zomreli obidvaja teda. Spoločne, že sú mŕtvi. No, áno. A viete, čo majú spoločné Marilyn Monroe a Marcel Merčiak? Čo to je, jej syn?
Otec buď JFK, alebo... Alebo ma s bejsbolovou palicou naháňa Joe DiMaggio. Joe DiMaggio. Keďže máme spolu dieťa. Legendárny. Marcel, čo povieš? Zaujímavé, sedie tu in memoriam. Tak ale ako Varovali si aj Danku a... slušný herec, prosím ťa, zahraj faul. Tak poď. Sa rozbehni, Marcel to má napozerané. Jak chceš, na žltú, na červenú. Dvojitá fraktúra. Len kolené väzy chytiť. Kde ste sa vy dvaja spoznali tak, že už len ste nevedeli, že toto je športový komentátor a toto je naša reprezentantka? Face to face možno? Prvýkrát? My sme sa prvýkrát stretli v Londýne. Áno, takto face to face až tam. A bolo to Áno. samozrejme v najkrajší deň Dankinej športovej kariéry, čo si veľmi cením, lebo mala na sebe olympijskú medailu, s ňou prišla ku nám do štúdia. Tam sme si aj v priamom prenose štrngli dokonca so šampanským, síce len z plastových pohárov, lebo z bezpečnostných dôvodov nebolo možné mať sklenené poháre v tých našich kanceláriách. No. Vidíš, ja som Marcela videla, hneď sa mi zatočila hlava. No, dúfam, že si mala zaistenú zbraň. No, od istej doby si dávam veľký pozor, čo so zbraňami a kam ich nosím, lebo ja som mala jeden hovor, lebo krásny bezpečnostné pravidlá, ktoré sú, že nemáš ani sklenený pohár, ale plastový a teba pustia kade tade so zbraňou. Počkaj, je niečo, o čom neviem? Nie, ja som totižto so zbraňou prišla raz na rokovanie Medzinárodného olympijského výboru. Bolo to v roku 2013. Bude to po mojom. No tiež by. Alebo heslo, vystrieľame športových dinosaurov. Tak ako? No, Pán Bach. to ešte nebol, to sa išiel Pán voliť. Rok. To sa išiel voliť a ja som proste prišla so zbraňou na Kde to bolo? chrbte. Kde sa to odohrávalo? Bolo to v Buenos Aires. Áno. Bolo to v roku 2013. Volil sa prezident. Áno. Volil sa dejisko olympijských hier v roku 2020 a volil sa šport, ktorý zostane v programe. Čiže to si viete predstaviť tie bezpečnostné pravidlá. Streľba sa nevyhadzovala, hej? Nie, chvála Bohu nie. Čiže totálne bezpečnostné pravidlá, prehliadky, pípače, všetko. Akreditácia všade. Áno. Až do momentu, kedy som prišla ja k takému tomu skeneru, že tam je ten laser a som prišla za tým jedným bezpečákom a hovorím, prepáčte, ja mám brokovnicu. A tak na mňa pozerá a hovorí, tak vy ste mi dneska fakt spravili deň. Si mala klasický fúzbre na chrbte. A zvyčajne funguje, že to je klarinet. Všetci autobusári na Slovensku zažili, že to je klarinet, to je v pohode. Veľký klarinet. Veľký. Hoboj. Mňa len samozrejme, že nechcem vyrývať, hej, nie som zvyknutý z domu, ale prečo si išla so zbraňou na zasadnutie? Pretože som išla rovno odtiaľ na majstrovstvá sveta a musela som trénovať. Len to som mala jeden krásny zážitok priamo v Buenos Aires, pretože V preklade dobré vetry, áno. Dobré vzduch. Dobré vetry. Bolo a všetko bolo. Ale zobrala som si tú zbraň a teda všetko som tam absolvovala, odvolilo sa. A ja som mala zasadací poriadok spravený tak, že ja som bola posledná v protokole, mne dali jedno miesto ako riadny člen. A vedľa mňa sedel grécky král Konštantín. Pozerám si na tú cedulku a hovorím si, zle bude, čo ja sa tu budem, že keď som vedela, že to je starší pán, hovorím, jak tu ja prežijem tieto 3 dni. Prišiel a urobil, že... Nie, všetko bolo v poriadku, hovorím si, už tak nejako to teda zvládneme. Ja som bola najmladšia členka, on bol asi niekde tak veľmi vysoko a hovorím si tak teda, dobre, ideme sa teda rozprávať. Strašné storky dával, hrozne ma tam zabával celé zasadnutie. To bol taký ten podrývač, akože, že niečo sa povedalo a dal mi ďukov ma tam do toho a dával mi veci a hovorím, nehnevajte sa vaša výsosť, ja musím ísť na strelnicu, ja som teda však strelkyňa, všetko, idem trénovať. A hovorí, dobre, v poriadku, tak prídem za tebou. Nevadí, prišli sme na strelnicu, flinta na tomto, odstrieľala som, ja neviem, pár položiek, sústredím sa pekelne, zrazu prídem k telefónu. A 17 neprijatých hovorov od kráľa. Hovorím si, tak dobre, poďme to riešiť. Prišli sme na vstup a teraz mi tam hovorí ten pán, čo tam robí, hovorí, tak viete čo, tento pán mi tu rozpráva, že on je grécky král. V Grécku kráľa nemalujú. Tak som mu povedal, ja som pán na Orleánska a idem do boja. Ulice. Ideme. Veľmi jednoduchá vec. Hovoríte len čísla. Správne odpovede. Tu sú členovia Menzy.
8 budú odpovedať na otázku, respektíve na také zadanie. Dokončite text ľudovej pesničky Na Orave dobre, na Orave zdravo. No to sme raz mali takúto úlohu už, prvnež budete rozmýšľať. A pýtali sme sa takej počernej dámy v uliciach, horí ohník, horí na Kráľovej holi, ktože ho nakládol, ako to ďalej pokračuje? Ona hovorí, fantasticky. Tak z 8, koľko bude správnych odpovedí? Danka, Zásahov, poď. Danka. 1. Jedna správna odpoveď. No. Tak 2. Marcel hovorí, Marcel, zavrel ťa zhora. 2 hovorí Marcel Merčiak. No dobre, junior, nech sa páči, poď medzi dievčatá. Tu už stíchol žavot znamená, že už majú správnu odpoveď, už si ju poslali tichou poštou. Počkaj, už každá druhá ukazuje, že... Tak budeš musieť to byť ty. Nehnevaj sa. Ja? Môže? Rozprávaš slovenský? To je klasické. Dobre, tak ideme dokončiť Na Orave. Dobre, Na Orave zdravo. Ale na Orave. Ale na Orave. Ale. To je Ricky Martin, pesnička k majstrovstvám Európy vo Francúzsku. Sveta. 1900. Ale na Orave. Tiško, je to napínavé, ale... Málo. Švárnych chlapcov málo. OK, berieme. Dokončite text ľudovej piesne Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na dolina je dobrá, na Slovenska je chudoba. No taká je slovo, vidíte, pani Zlata. Ako sa to ďalej spieva ešte? No, na hore, na dolinou, na Slovensku je lepšie ako na doline. Tam sú zima a na Slovensku je teplo. Dokončite text ľudovej piesne. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Ej, moja milá, ako ti je zdravo. Dokončite text ľudovej piesne Na Orave dobre, na Orave zdravo. Ej, ale na Orave, ej, švárny chlapcov málo. Dokončite text ľudovej piesne. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Ako je to ďalej? Čo tam je ďalej? Akože ťa poboskám? Kto vás povozká? Môj muž. Dokončite text ľudovej piesne. Na Orave dobre, na Orave zdravo. No vidíte, neviem. Tam vám poradím, že ale na Orave, hej, švárnych. Chlapcov málo, no. Máme málo. Máme, no, že viac sa rodia ženy ako chlapi, takže je na ich málo. To je jasné, že keď si už dievča nájde chlapa, musí ho držať nakrátko, aby jej neutekol za inú. Dokončite text ľudovej piesne. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Sme spívali na vojne. No, ako to je? Dobre, na Orave zdravo. Hej, takých chlapcov málo. Niečo Akých chlapcov? No, čo si vypijú, no. Nie veľa, nie? Na Slovensku, áno. Dokončite text ľudovej piesne. Na Orave dobre, na Oravo zdravo. Čoho je tam málo? Čo by to tam málo? Piva. Švárny. Čo švárny? Chlapcov málo. Takže je to tam? Príde na rozum len pivo. Dokončite text ľudovej piesne. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Niečoho je tam málo. Čoho? Cigáňov je tam málo. No došli sme k výsledku 3, ale bol tam jeden offside a jedna ruka, ale ako dobre, nie? Áno. Ale dobre, no tak ten výsledok bolo viac ako jedna správna Tak. odpoveď. Určite, Určite. Znamená to, že Marcel Merčiak sa ujíma vedenia. Budem musieť behať s tou tabulou, aby Danka trafila. Áno, prosím ťa. Vyberte halus.
Vyberáme jeden z tých príspevkov, ktorý sa vám najviac páčil. Umelecká tvorivosť u tej dvojky, u toho pána, ktorý vymyslel novú strofu. Áno, ide. Dvojka do finále. Dobre. Ja milujem tieto momenty, keď sa dospievala. Či sú to 12 sokoly, ide to výborne, to ide. Fantasticky. Karaoke, chlapec v nákupnom centre, som si ho zavolal, že ide spievať. Jede mašinka, mal asi 5 rokov, tvrdil, že chodí do školy, sople mal za uši. Hovorí, tak spievaj a čítaj, keď vieš. Tak spieval jede mašinka, kouži se z komínka, jede do dály. A teraz už prišiel text, ktorý musel prečítať, ktorý si nepamätal. Jede do dály. Šivé očka plakáli. Majster sveta improvizácie. No. Poď na ďalšiu otázku, lebo už je pripravená. 8 luxusných odpovedí, teda plus 1 ešte odtiaľto. Áno. Bude na otázku, čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom. 8 odpovedajú. Koľky správne? No Marcelovi sa tá dvojka vyplatila, dám 2. Tak Skúsime dáme. to teraz takto. Labuď aj pre teba. Marcel. Ja to otočím, dáme jednotku. Marcel dáva jednotku. Čo to znamená, ak niekto smrdí grošom, dievčatá? Ty už máš zarobené v pohode. Gastrač je tvoj, lebo dávame za správne odpovede gastrače. No čo? Či je príliš chudobný? Tak. Smrdím grošom. A teraz do ulic. Čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Grošom? No groš. Gyros vím, čo je, ale groš nevím, čo je. Gyros. Gyros je, no, čo prodávajú Vietnamci. Čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Keď niekto vás ponižuje, že nemáte a on má. No. Obaja smrdia grošom? Nie, no ten, čo to vypráva, si myslí moc o sebe, že má peniaze, na druhý svet si ich nezobere. A niekedy menej znamená viac, ako viac menej. Čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Čo to znamená, keď smrdím grošom? Kúrnik šopa. A ja som tú otázku vedel. No, že mám prázdňavačky, nie? Čo to znamená, ak o tebe niekto povie, že smrdíš grošom? Že som lakomý. Ty nesmrdíš grošom, hej? Nie. Ja som sa voňavkoval. A poznáš niekoho takého, kto smrdí grošom? No, moja mama. A jo, co? Prečo? Podľa toho, čoho to súdiš? No však nedajú mi, keď si vypýtam, no. To je zlé. No to je zle. Čo má potom človek žiť? Čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Nemôžem smrdať. My máme penáze. Čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Že sme takí peňažení, no po peniazoch. No, že... Chceme veľa peňazí. Chcete veľa peňazí? Nie. Peniaze nie sú všetko. Áno, tak istý názor mám. Prečo mám furt taký istý názor, to neviem, ale... Sme obidve také inteligentné spolu. Povedzte mi, čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Moment. Musíme kúknúť, či smrdím grošom. Čúchajme. Tak Smrdíte. nesmrdím. Čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Že každý cigán smrdí. Hociaký šampón si môže, aj tak bude smrdieť. A vy smrdíte grošom? Ja nie. Ja sa kúpim. Správnych odpovedí tam bolo požehnanie, to znamená rozhodne viac ako jedna. To by nám mohlo stačiť, aby sme mohli zakružkovať túto stranu tabule. Danka, športovkyňa, je rada, že vyrovnala však.
1-1 aktuálne. Vyberme halus. Fú, mne sa páčil ten smrdí gyrosom a Vietnamci do toho, to sa mi tam tak. Ale ja mám aj druhého favorita, menej je viac, viac je menej. A tak. toto bolo tiež výborné, toto bolo vynikajúce. Prví dvaja ma hneď dostali, že tak... Menej je viac ako viac menej, len niekedy viac je menej ako menej je viac. Niekedy je horšie lepšie ako lepšie. Maťo Hajko raz zakodoval vetu pri nejakej situácii v ľadovom hokeji, obrovská šanca bola. Sami vidíte, že niekedy sa dá gól streliť z toho, z čoho sa nedá dať, ale teraz vám útočník potvrdil, že sa nedá dať z toho, čo sa dá dať. Takéto niečo. Teraz som to nepovedal, povedal som nejakú len pointu z toho. Áno. Bola to nejaká šialená trojčlenka proste, v ktorej sa vyznal iba on, ale Ale výsledok vychádzal? Áno. To je dôležité. No tak sa rozhodnite. No čo dáme? Menej je viac. Tak dajme teda menej viac. Menej je viac do finále. Teraz sa ideme pýtať na vás a budete potrebovať hlasovacie zariadenia. Bude to také hlasovanie... Analógové? Analógové. Predstav si, že si na výbore, Danka. Čo je pravdy na tom, že Marcel prednášal švédskym novinárom? Áno alebo nie? Pravda? Nepravda? Tomu by To nie, to nejde mať váhať. Je to také, nie že švédskym novinárom, ale jednému novinárovi, boli sme vo Srbuli na majstrovstvách sveta v biatlone, už sa mi nechce ani veriť. Ale bol že... schizofrenik. Lebo? No tak švédskí novinári. Bolo ich viac. Áno. Dvaja? A tak videl, že som taký mladý redaktor, sme boli v tom tlačovom centre a pýta sa ma, on bol z rozhlasu, že či by som mu niečo nevedel povedať o slovenskom športe. No, spýtajte sa, no že a ktoré športy sú tu najpopulárnejšie, tak som mu vysvetľoval, že futbal, hokej a také o Slovensku nejaké reálie. A potom mu hovorím, však počúvate, však aj vy Švédi, tu akože na Slovensku tu ste veľké úspechy dosiahli, že aj pamätné zápasy sme hrali, že čo? No však naši hokejisti hrali s vašimi na olympiáde v Lillehammeri Peter Forsberg, kde ste sa stali olympijskí víťazi, tak prvý zápas turnaja ste hrali proti nám, za nás hral Peter Šťastný 4-4, bola remíza, Miro Šaton dal gól, tak počúval si, zapisoval a hovorím, však Ingemar Stenmark tu vyhral v Jasnej v 79. obrovský slalom vo svetovom pohári s rekordným náskokom 4 sekúnd, dnes je to rekord, zapísal, že my sme tu mali majstrovstvá sveta v klasickom lyžovaní v Tatrách v 70. roku a že prvú disciplínu 15 vyhral Joran Oslund. Takto si tam pozapísal, vravel som mu, že aj čo ja viem, že Miloš Mečíš, náš slávny tenista, že hrával s Wilanderom, s Edbergom, s veľkými švédskymi hráčmi. A takto sme si to poprechádzali, on tak pozapísal, že ďakujem pekne. A potom sme sa stretli o 2 dní, už tam blízko komentátorských stanovišť. A hovorím, ja sa vám musím poďakovať, že to bolo super, tie informácie, čo ste mi dali, že mňa doma strašne pochválili za tú reportáž, že Švédsko a Slovensko šport prepojené a tak. A hovorím, áno, tak to som rád. No viete čo, a že už ma idú aj navrhnúť na novinárskú cenu. To je výborné. To je výborné. Je pravda, že Marcelovi šlo o život v lietadle s fanúšikmi Spartaka Trnava? No tomu by som aj veril. Áno. Ja viem, čo sa deje, no. No, viac menej nie, ale... Bol to neskutočný príbeh. 7 rokov je tomu, poslali ma do Košic komentovať štvrťfinále slovenského pohára Košice Trnava. S tým, že nepôjdem vlakom ako tradične, ale Sky Europe už dnes neexistujúca spoločnosť ponúkala vlastné letenky, takže ráno odletím. Ja som s nimi v tom pamätnom roku letel tam, do Španielska. Naspäť s rodinou už tak rôzne. No, stalo sa nám to, že keď som prišiel v Bratislave na ten terminál, tak zrazu pozerám 100 fanúšikov Spartaka Trnava. Červeno-čierny Merčák. Za chvíľočku som sa dal nabok, niekde čítal som si nejaké noviny a jeden prišiel, hneď mi prehodil šál cez krk. Tu sa kúkli, bude sa fotiť. No, to bolo prvé. Krásne bolo, v lietadle sedíme a teraz tá mladá letuška tam ukazuje tie bezpečnostné opatrenia. A v každej sekunde, keď robila nejaký pojem, robili hej. Teraz sa obete lietadlo na runway, rozbehlo sa oni. Vyleteli sme. Priamo v Košiciach sa stalo to, že počas zápasu ukázali sektor fanúšikov Spartaka na vyprázdnenom štadióne a ich tam bolo asi 20 alebo 30. A mne to bolo také podozrivé. Hovorím, no tak tu máme skupinu a teraz som si v hlave prepočítaval, že koľko ich bolo v tom lietadle. Povedal som asi, že 80 fanúšikov Spartaka je tu. Predstavte si, ráno leteli z Bratislavy. Prvýkrát sa stalo, že fanúšikovia sa vnútroštátnym letom presúvali na zápas u nás na Slovensku. Skončilo sa stretnutie v noci o 23:30. Prídem na košické letisko na spiatočný let a hneď ma vítal prvý fanúšik Spartaka, taký podgurážený 50-tník. Počúvaj ma, ja mám v Košiciach hat-trick. A hovorím, že čo a prečo? Ja som tu bol tretíkrát a tretíkrát som nedošiel na štadión.
Je pravda, že Marcelovi kolegovia ušli z hotela bez zaplatenia? To bolo teraz v kolegovia, Luxembursku? nie ty. To bolo teraz v Luxembursku, Marcel? Tak ja dám áno. Tak váš tabulky. No, tak, jedno aj druhé by mohlo byť. Stalo sa to istej novinárskej výprave slovenskej, ktorá absolvovala nejakú mediálnu vec ohľadom hokeja v Českej republike, že sa presúvali z jedného hotela do druhého a teraz si predstavte ten autobus novinársky, sedí tam 25 novinárov zo všetkých tých denníkov, z televízie a tak ďalej a zrazu už je ten autobus naštartovaný a zrazu vybehne recepčná z toho hotela, vtrhne do autobusu na tie predné schodíky, postaví sa a povie: Pánové Forgáč a Zimnikoval nezaplatili za pornokanál. Ale potom, kolegom ešte musíš povedať, ale boli to filmy podľa skutočnej udalosti. Prečo ženy čakajú na záver každého adult filmu? Lebo čakajú, či sa zoberú. A prečo Škóti si filmy o prostitútkach púšťajú naopak, to vieš? Bo najprv je sex a potom baba vracia peniaze. Dobre, ideme do ulic? Poďme do ulic. Oto je meno. Áno. Už vieme, ktorým smerom ideme, ale Oto je aj skrátka niečoho. Viete čoho? To vy. Niekým, že nevieš, lebo prídem. Tak, áno. Dáma v červenom drese, áno. Koľkých sme sa pýtali? 8 odpovedajú. 8 odpovedajú a Marcel Merčiak si myslí, že koľky to budú vedieť? 3. 3, hovorí Marcel. Začína Marcel, pretože Danka uspela v tom predchádzajúcom kole. Ja dám 2, ja toto moc neverím. 2 hovorí Danka. A čo hovoria naše dievčatá? Tak dievčatá 1. To aj pre pána kameramana hovorím, že je v červenom drese. Alebo je to zase akože privolávačka, hej? Že chceš, aby som sa ťa pýtal. Tak, Oto je meno, ale je to aj nejaká skratka. Skús mi povedať, počkaj, aká. Počúvaj, to je čo? Môžeš. Ďakujem. Čo je teda... Osobnosť. Hovor už ty. Osobnosť televíznej obrazovky. Oto je meno, ale Oto je aj skratka niečoho. Čoho? Zembuch. Neviem. T ako? Tiger. A O ako? Oko. A je to skratka čoho? Nebezpečenstva. Či niekde môže byť tiger na blízku? Oto je meno, ale Oto je aj skratka niečoho. Oto, to sú jednoducho, aby som niekoho neurázil, poviem terminológiou psychológie. Sú to ľudia rané dospelosti, a takže asi viete, čo som chcel povedať. Oto je meno, ale Oto je aj skrátka niečoho. Čoho? Osobnosť televíznej obrazovky. Sledujete, máte favorita. Herec, Ďurďak, ja som Ďurďak. Oto je meno, ale Oto je aj skrátka niečoho. Viete čoho? No, čo dávajú tí Oscary sa. No, Oto. No teraz ich nedávno dávali, myslím, nie? Ten Oto to je pre Slovákov, pre Čechov, pre Američanov. Pre všetkých. Všetko v globále. Celý svet. Celý svet. Slováci máme nejakých Otov? Myslím, že... Kto tam bol teraz naposledy? Vajter tam bol... A ešte kto? Ešte niekto tam bol, ale neviem si spomenúť. Chce sa volať Oto, alebo nemusí? Nemusí. Náhoda. Náhoda iba. Oto je meno, ale Oto je aj skratka niečoho. Čoho? Oto je skratka najobľúbenejšej televíznej osobnosti slovenskej televízie. To je Oto. Že O znamená? Osobnosť televíznej obrazovky. Oto je meno, ale Oto je aj skratka niečoho. Čo znamená O? Je to začiatočné písmeno ktorých slov? Otec, trubka, otec. Otec, trubka, otec? Oto je meno, ale Oto je aj skratka niečoho. Viete čoho? Oto? Otík. U nás kamarát jeden je Otík. A vesničko má stredičko a bol Otík. Oto je osobnosť televíznej obrazovky. Súťaž. Oto je meno, ale Oto je aj skrátka niečoho. Čoho?
Oto, vole, kde som to videl. No neviem, okresné, televízne orgány, alebo také niečo. Kde sa môžeme s touto skratkou stretnúť? Čo som to videl, volá kde? Kde? Banka. Banke. Banke? Áno. No a na čo sa tam využívajú okresné televízne orgány? Nie televízne, ženské. Musí byť veľmi pekná redaktorka, keď... Je, určite. Ale už stýkrát to hovoríme, my sme ju nikdy nevideli. Neukážu nám ju. Ona vraj je... Fakt je to asi Danka teda. Je to naozaj, to bude Danka, lebo ona si takto chodí privyrábať. Danka, a všetci hovoria, že je krásna, čiže ako sedia nám tu viaceré parametre. Aj dnes ju identifikovali. Aj si z nich strieľa. Aj si z nich strieľa, áno. Takže všetko sedí. Danka, ďakujeme ti za tvoju dlhoročnú obetavú prácu. A blondiavú parochňu. Dobre, ale žiaľ, v tomto kole vyhráva Marcel Merčiak. No poď na ďalšiu. Vymenujte aspoň... Počkaj, Ježiš, halus musíme halus, vybrať. áno. Prepáč, ja som dnes nejaký zrýchlený. Halus. Otec Trubka, otec, si pamätám. Otec Trubka, Otec Trubka, otec. To je, že... To je, že kameň. To je, že... Tata pri pípe? Otec Trubka, otec. Dobre, tak otec Trubka, otec ide do finále. A teraz vymenujte aspoň 3 operencov. Jaj, to už bude... To bude Peter Horský. 9 odpovedí. 9 odpovedí. Danka začína. 1. 1, hovorí Danka. Tak ja zostanem pri tej 3. No dobre, tak operenci. Alebo ako sa hovorí na Žitnom ostrove, vtáka poznáš po perách. Pôjdeme postupne, dobre? 3, ale môžete pokračovať ďalej, keď chceš byť v telke, bez problémov. Pochalaňka, dobre? Tak skúsme 3 operencov. Prvý. Vrabec. Poďme. Lastovička. Vrána. A bonus? Sova. Bocian. Perfektne. To je publikum. Vymenujte aspoň 3 operencov. 1, 2, 3. To sú operenci. Spievajú. Spievajú. Pesničky. A oni nevedia, azbuka spievajú všetci. Prečo voláme, že operenci? Operenča spieva operenci, to je ako operant. Čo je operant? Však čo hrá na klavíri, na husle, čo hrá, to je operant. Vymenujte aspoň 3 operencov. Čo? Operentov? Operencov. Ja som maďarskej národnosti a toto slovo som ešte nepočul ozaj. Tak keď to dobre počúvate, operenec... Ako prať a také niečo. Prať, operenie. To má byť ako materiál. Operenie. Tak povedz, spodné prádlo. Perina. Záclony. Sú operenci? No podľa mňa, keď tie sa perú, na to myslíte, na pranie, nie? Vymenuj aspoň 3 operencov. Pavarotti? Nie. Áno. Beethoven, čo ja neviem. A kto ešte? Špírka. Špírka je operenec? Keď chce, tak môže byť, ja neviem. Čo to znamená, že sú operenci? Oni tak spievajú, že... Nie. Ko? Tak dlho. A hlasno. Vymenujte aspoň 3 operencov. No, to máte holub, sliepka, kačica. Prečo sú to operenci? No, lebo sú to vtáci. Vymenujte aspoň 3 operencov. T-Mobile, tak, Orange, operátor. Ten. Mobilný operátor. O2,
Vymenuj aspoň 3 operencov. Čo operujú? Operujú doktori? A čo mám vymenovať 3? Operencov. Operujú. Nevím, ale to pozorám na doktoru, ja som na operáciu nebol, chvála Bohu. Vymenujte aspoň 3 operencov. Vrabec, hrdlička, holub. Teta je dobrá. No však, všetko, čo má perie, je operenec. Povedzte mi 3 operencov. Neviem, tiger je operenec? Není. A prečo on nie je operenec? Je, čak tiež je operenec, má chlupínu. Tak pes je operenec. Áno, aj pes je operenec. Čo ešte? Človek je operenec? Áno, je. Prečo? Čo má? Má aj fúzy, má vlasy. Čo by ste vy museli mať, aby ste bol operenec? Fúzy. A vy máte fúzy? Však mám. A vy ste operenec? Áno, som, čo bych nebol. Vymenujte aspoň 3 operencov. Operencov? 3 holubí. 3 operence. Nie? No áno, a 3 druhy operencov. Čiže bielý holub, čierny holub, modrý holub. Tá posledná odpoveď bola naozaj fantastická v štýle so mnou nevybabreš. A v podstate bola to odpoveď, ktorá... Sú také situácie, kedy správna odpoveď sa môže stať aj halúzou, ale neviem, možno v tom majú inak jasno naši dvaja vzácni hostia. Isté je, že Marcel Merčiak získava ďalší bod. Aj Danka, nie? Nie, traja boli. Traja boli. Už sme rozdielovali body. A tam už bolo, to vyzeralo na remízu, ale modrý, biely a čierny holub na záver tam. Taký malý, ľahký offside to bol, no ale... Ľahký offside a gól v 93. minúte. Tak hovoril, Rudo Galo hovoril, to bol taký tichý faul. To bolo tak na Žilinu v 92. 3. minúte. No skúsme ešte. Halus asi z telekomunikačného, nie? No 100%. Tam je jasná. Mobilný operenec. Mobilný operenec. Už je tam. Nech je. Pečka do finále. Ešte keď Marcel spomínal príslušníkov maďarskej národnosti, tak letí helikoptéra a Maďar hovorí, oho, helikoptér. No, to je helikoptéra. Ty máš oči. Na 300 metrov rozoznať pohlavie. Ideme na otázky Danky. Ty pozri, letí prezident. To nie je prezident. Ako vieš? No vpredu by boli 2 motorky. Je pravda, že Danka má na tele dobre skrytý piercing? Ale... Takú som Viacerí videl, diváci keď sa sme olizli. moderovali to kryštálové krídlo. Som si ju obzeral ako moderátorskú partnerku, ale Nie to som si všetko si nevšimol. videl. To som nevidel. Myslím, že nie. Tak? Tak ukáž. Hovor. Nie, nemám. Ale ja ho mám ako nie dobre skrytý, mám také jedno veľmi nevinné tuto náušničiatko, lebo to je malilinké, ale spája sa mi s ním krásny príbeh, lebo my sme sa so sestrou rozhodli, že máme 21, už sme dospelé v Amerike, ideme si dať prepichnúť ucho. A teraz ja som bola v Bystrici na škole, ona bola v Bratislave a už mi len volala, ja to mám hotovo, bola som v piercingovom štúdiu, baba zobrala ihlu, pichla, mám tam tú náušničku, všetko je v poriadku. Ja si len teraz, v piercingovom štúdiu hovorím, neviem, no tak nie je všetko, ja som furt chorá, toto. Uvidíme. Išla som do štúdia a dali mi teraz pekne náušničku zabalenú, darčekovou, dali mi k tomu vizitku plastického chirurga. Že chodte si to dať pekne prepichnúť tam, budete to mať akože so všetkým všudy. Tak som sa tešila, jak to bude super. Prišla som k plastickému chirurgovi, nakreslil mi bodečku, pozreli sme všetko OK, omrtvil, lokálna anestéza, prepichol, dal mi náušničku. Do rána takéto ucho. Takzvané malé slúne. Malé slúne, červené jak hovado. A stojím v obchode v rade pri pokladni a teraz pozerám na také malý chlapček. Mami, tá teta je hobit? To mali ti povedal, že ja hobit, tak my sme boli zase v jednom nákupnom centre v Rakúsku s našim malým a sedeli sme na káve a zrazu išla arabská pani, proste celá v tej, kompletne zahalená, len
Oči bolo. Strielňa bola. A mali samozrejme, malé deti hovoria aj hlasnejšie. Musela to počuť, aha, ninja. Ale je to 50-50, pretože ty si hovoril, nie, že ako nás volajú tí, ktorých my voláme, že šikmáči. Áno, šikmovky. Nás volajú, že veľké, alebo dlhé nosy. Dlhé Že majú nosy. strašnú Ona prču z hovoria, toho, že- že máme, no tak... Že dlhé nosy. Ona hovorí, Niektorí. Krásne. Boli tam dvaja šikmovky, boli tam dva dlhé nosy. Ale o nás? Poďme na ďalšiu otázku. Je pravda, že pre Danku je najťažšie anglické slovo majonéza? Majonéza. Danka. Už som si myslela, že ma podceníš. Nie. Nie. Nie, Sú určite nie. aj ťažšie, ale... Nie, sú ťažšie, ale mám krásnu príhodu z toho. Sedeli sme na večeri, všetci strelci vedľa seba a teraz som mala kamarátku, ktorá sa učila anglicky, tvrdila, že teda 2 roky angličtiny a tak do mňa štuchla a hovorí, prosím ťa, vypýtaš mi majonézu? A ja tak nonšalantne, majonéze, please. Čo ti šibe, to som si mohla aj sama. Tak ale na letisku, keď ideš tiež, máš, nie? Zaujímavé veci, keď sa ťa pýtajú, keď ideš, ja neviem, na zápas NHL a poviem, že som tu kvôli NCL a pani mi povie, že... Junior si robil celý čas srandu, keď sme išli do Detroitu, pozri Tomáša Tatara. I came just to visit the game of NCL. On to robil na schvál, vieš. A pani, že OK. Choď, Dilino. Tak ty máš niečo z letiska. Mám, lebo ideš so zbraňami, vieš, to je... To je záruka. S tými klarinetmi. For Mr. John, pre pána Jana. To aby si osvojila ešte, hej? Hej, for me, behind me, hej? Áno, to je celá tá séria. Vodaj, no. Hold the mushroom, drž hubu. Mali sme krásnu príhodu na letisku so zbraňou a teraz my máme vždy také tie bezpečnostné kontroly. Kamarát, strelec, mal vtedy také amerikánske obdobie, sme to volali, lebo sa strašne učil anglicky a teda študoval slovníky a všetko. išlo mu to? Išlo mu to vynikajúco, lebo keď sa ho spýtal colník, are you checked? Už si skontrolovaný? A on na to, no, I'm not Czech, I'm Slovak. Je pravda, že Danka je tvrdohlava ako baran. Tomu by som aj veril. By som dal, že Ale teraz hovorila, že pri stole boli všetci strelci, tak neviem, je baran alebo strelec. Ťažko, ja som, akože som váhy, ale vieš, na tých mískach sa kadečo uhrá. Nie som tvrdohlava ako barán, ale mala som spolužiaka, ktorý sa volal Baran. A on mi spôsobil veľmi ťažké chvíle, veľmi krušné na jednej skúške, lebo mali sme skúšky z predmetu, ktorý bol najobávanejší na škole. Ja som študovala Fakultu politických vied a medzinárodných vzťahov a profesor, ktorý tam vedľa nás sedel, strašne začal topiť Jara Barana na jednej knihe, ktorú sme mali všetci čítať. Samozrejme, nikto to nečítal, lebo bol dobrý abstrakt, tak na čo by sme vlastne... Mohla som ísť na strelnicu. Tak ako všetci sme čítali do čitateľského denníka, do povinnú literatúru, tak. áno. Takže už teraz to môžem povedať, chvála Bohu, že sme to nikto samozrejme nečítali, ale tak ho vyrazil s tým spôsobom, že už som videla, že to v Jarovi teda tak vrelo, tak odišiel a zabuchol tie dvere. A teraz sme sa teda všetci tak chytili, vo mne by si sa krvi nedorezali a už som vedela, že idem druhá a on mi hovorí, kolegyňa, povedzte na budúce kolegovi Baranovi, nech nezatvára dvere rohami. Keď sme mali svojich obľúbených profesorov, kantorov a tak ďalej a na vysokej škole sme mali v prvom ročníku to najťažšie, volalo sa to Dejiny svetovej žurnalistiky. To bolo v oboch semestroch, sa to učilo, v letnom boli skúšky a počas letného semestra sme mali jeden deň, proste bolo povedané, že ten program, ktorý máme po 13. hodine sa mení v škole, že jednoducho prídu 4 francúzski študenti, jeden chlapec a 3 dievčatá a samozrejme začala sa, poprestavovali nám ich, oni porozprávali, prečo prišli, bla bla bla, niekto tam prekladal a teraz, no máte nejaké otázky? Niekto sa tam kulantne niečo opýtal, Francúzi odpovedali a na to ďalší spolužiak Peťo Stanov, neskôr veľmi známy zahranično-politický komentátor, zdvihol ruku a my všetci na ňu, a on na to, toho Daik sa volal ten francúzsky študent, preto si to pamätám, sa opýtal, že Daik, čo povieš na slovenské dievčatá, sú pekné? A pani profesorka, že
Mali medzi nami dvoma bol dosť napätý vzťah. Hovorí, že čo sa pýtal? Hovorí, o vás sme nehovorili. Na to je niekto povedal, aká bola otázka, ona cez celú miestnosť, že Merčiak, vy ste taktný ako slepé črevo. No, to bol knockout. Situácia na dejepise. Rozoberali sa koniec 30. rokov, vpád Talianska do Habeša, neviem čo. A samozrejme chlapci hrali piškvorky. A teraz dejepisár hovorí, no a ten Habeš a tak, Habeš, Novák Habeš. A on, nehabem, pán profesor. Posledné kolo nás čaká. Tak dobre je tu u nás vo vývačke, že nám to naozaj zbehlo veľmi rýchlo. No poďme, ale tak ako dohrať to musíme, to už je jasné. 8 budú odpovedať, 8 odpovedí nás čaká. Koľko správnych si tipnete vy? Zadanie bolo. Viete, čo si dá Čech, keď si dá housku? Ja dám 2 asi. Veľmi rafinované. Dám 2, no. Ja dám 4. A 4 Marcel Merčiak. Už to máme jasné, čaká nás ďalší povinný úkon, to znamená, junior sa vyberie medzi dievčatá. Ideme sem, dobre? Dobre, poď. Tak, skúsme. Žemlu. Žemla. Že žemla. Viete, čo si dá Čech, keď si dá housku? Všetkému oni hovoria houska. Oni sú niekedy, akoby trošku boli šibli, tí Češi. My Slováci im rozumieme a oni nám nerozumia. Do frasa. Však toto je nenormálne. Však v dnešnom štáte. Však, že je to na jedničku, ne? No, lebo keď vy poviete, že chcete tušku, tak viete, že je to ceruska. A ich, keď sa opýtate, že čo je želva, oni vám nevedia povedať. Vlastne, keď povedia korytňačka, oni nevedia, že čo je želva. No tak je to možné? Však to sú šľahlí ľudia. Viete, čo si dá Čech, keď si dá housku? Asi hus, ne? Aspoň si myslím. Čo si dá Čech, keď si dá housku? No husu určite si nedá. Dá si len obyčajnú žemnú prázdnu. To je houska. Moja mama býva v Prahe už roky. V nemocnici na motoru, ja za ňou chodievam, takže viem, čo je to houska. Viete, čo si dá Čech, keď si dá housku? Housku? Pivo. No, veď keď ide Čech na pivo, tak povie, že ide na pivo. No, nepovie pivo. To? Pivo nepovie, lebo už Česi tak sú, keď si dá pivo, dá sa aj pol deci. A keď si dá housku, tak si dá čo? Tak to je čaj, nie? Viete, čo si dá Čech, keď si dá housku? Žemlu. Žemlu môže si dať, alebo pivo, alebo pálinu. Tak čo si dá teda? Tak dá si jednu pol deca a jeden žemlu. Vieš, čo si dá Čech, keď si dá housku? Sandále s ponožkami. Viete, čo si dá Čech, keď si dá housku? Kyslý párok. Neviem, jak sa to volá po slovensky, ale viem, na čo sa myslí. To je ako utopenec? Také niečo. A čo si k tej houske dá? Pivo. To je jasné. A okrem toho? Keď si chce dať žemlu alebo nejaké pečivo, tak? Môže. No a ako to volá on? Čo si vypýta ten Čech? Ja žemla je houska. Vieš, čo si dá Čech, keď si dá housku? Ja Čechov nelúbim, poprvé. Sa mi nepáču vo futbale vôbec. My v Slováci nefandíme, lebo ani oni nám nefandia ani v hokeji. Tak čo to? Keď si dajú husenicu? Lebo čo to je husenicu? To si oni dávajú? Husenici sa tam dávajú voľaké husenici, lebo oni tak môžu jedať husenici, čo zostrobujú husenici. Houska u nich je čo? Houska. Kačica. Znamená to, že pozerám, delíme body. Tak. To je veľmi príjemné. Ja sa teším, že to takto vyšlo špeciálne v tejto konštelácii. Aj Danka Barteková, aj Marcel Merčiak po bode za toto kolo. Ešte vyberieme halus a medzi tým, kým budete nad tým uvažovať, ja už len sčítam tie body. 4 získava Marcel Merčiak, 2 Danka Barteková. Čo by sme dali?
naši hostia, a zvlášť takýto úžasní, ako ste boli dnes vy dvaja, veľmi dobre vedia, že toto je cesta, toto nie je cieľ, takže... Máme na čom pracovať. No, máte na čom pracovať, je to len také intermecko toho, že ste si posedeli u nás v našej obývačke, tešíme sa z toho. Výborné, že Danka sa pozvala už na budúce. Áno! Berieme ťa za slovo. Ale berieme ťa za slovo, naozaj. Radi ťa opäť uvidíme, niekedy teda po dlhšom čase. A vidíme to tak, že budeš sa teraz špecializovať a fokusovať na olympiádu a potom na jeseň by si už mohla dojsť. Znalosti. S Aj s medailou. Ja som myslela, že aby som lepšie poznala našich Slovákov a infiltrovala sa medzi ľudí. Aj to, ale tam držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Danka, super. Poďme na halus. Halus, ja by som navrhoval možno tú jednotku, lebo veľa českých turistov končí pod lavinami v Tatrách a toto bola taká protičeská ofenzíva. Strašná lavina. Neľakajte sa. Nejdeme tlieskať, len sme to dali do finále, ale teraz už môžete. Počkajte. Športovo. Nech si aj Danka už je potlesk, ona má inak tie tlmiče, viete, jak otík. Vieš, čo všetko počuješ za tie 3 sekundy? Vážne? Kým ti vyletí terč. Muchu na druhom konci. Áno. Takto sústredenie je určite fantastické. Darček pre teba. Darček pre Danku. Darček. Tak to bude, že tréning. Daj niečo iné. Počkaj, dvojka vľavo dole. No. Prečo dvojka vľavo dole? Počkaj, daj ten druhý. Áno, toto je on. Počkaj. Ukáž ten druhý. Tak. Ty máš tiež dobrý terč. Ďakujem krásne. Viete, čo je jediný problém tuto? Čo? Že keby som chcela, tak vás dám na jednu ranu. A komplet. A že môžeme ti to alebo naložiť do toho stroja, čo strieľa tie holuby tvoje. Jedine, no. Povedzme. Ďakujem veľmi pekne. Asi ich nevyužijem. No, pre Marcela tu máme pre chodiacu encyklopédiu. Zatiaľ využijem moment, že to nevidí. Merčiakológia. Tak chodiacej encyklopédii. Polistuj si. Úvodné strany skús. Marcel, neuveriteľná osoba v tomto smere a nikdy ma naozaj neprestane udivovať. A pochopiteľne, že Marcel, veľmi sa tešíme, že si prišiel, ale to ešte nie je rozlúčka. Ešte chvíľu to budete musieť obaja vydržať, lebo pozrite sa, čo ste vy spoločne upiekli v rámci našej hitparády Halúzy. Dokončite text ľudovej piesne. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Hej, moja milá, ako ti je zdravo. Čo to znamená, ak o vás niekto povie, že smrdíte grošom? Keď niekto vás ponižuje, že nemáte a on má. No. Obaja smrdia grošom? Nie, no ten, čo to vypráva, si myslí moc o sebe, že má peniaze, na druhý svet si ich nezobere. A niekedy menej znamená viac, ako viac menej. O to je meno, ale o to je aj skratka niečoho. Čo znamená O, T, O? Je to začiatočné písmeno ktorých slov? Otec, trubka, otec. Otec, trubka, otec? Vymenujte aspoň 3 operencov. Timo Baja, tak, Orange, operátor. Ten. Tu. Viete, čo si dá Čech, keď si dá housku? Všetkému oni hovoria houska. Oni sú niekedy, akoby trošku boli šibli, tí Češi. My Slováci im rozumieme a oni nám nerozumia. Do frasa. Však toto je nenormálne. Však v dnešnom štáte. Však, že je to na jedničku, ne? No, lebo keď vy poviete, že chcete tušku, tak viete, že je to ceruska. A ich keď sa opýtate, že čo je želva, oni vám nevedia povedať. Vlastne, keď povedia korytňačka, oni nevedia, že čo je želva. No tak je to možné? Však to sú šľahlí ľudia.
Veru, je z čoho vyberať a opäť poprosíme o pomoc dievčatá v prvom rade. Dievčatá, celkom jednoduchá úloha, určiť číslo do krutky, ktorá vám najviac sadla. 2. Dvojka, čo to bolo? Nič viac, nič menej. Viac menej, menej, viac menej, ťažká filozofia. 4. Štvorka, čo bola štvorka pre zmenu? Útu. Áno, áno, alebo mobilný operenec. 4. Štvorka po druhýkrát. Ja som za tú 2. Za tú dvojku, takže teraz veľký rozboj. 4. Štvorka, definitívne. Definitívne mobilný operenec. Milá pani, 111 eur je vašich. Ak sa nám ozvete, akým spôsobom to aktuálne samozrejme aj vidíte. Blahoželáme. Pokojne môžete tlieskať ďalej, pretože ideme rozdať ďalších 111 eur. Evka Podhorecová z Bratislavy je tá, ktorá nám poslala otázku a my jej otázku odmeňujeme práve touto sumou. Ďalší, posielajte ďalšie otázky. No a je tu finále. Ja by som dal ešte predĺženie, lebo veľmi áno, dobrý hostia. mohli by sme ešte aspoň jedno predĺženie zahrať. Najdlhšie predĺženie v histórii v akomkoľvek športe? V NHL to bolo to... Áno, v NHL to pamätné. 7-hodinové, okolo 6:30 ráno končili. Ale áno, nepamätám si, mám pocit, že Penguins v tom boli vo zamontovaní. finále Chicago s Bostonom bolo. Alebo Chicago s Bostonom. 54. minúta toho zápasu, druhého vlastne. Aha. No vidíš, no. 2013, áno. 2013, no tak už to máš, si spokojný? Máš to aj s predĺžením. Ale vo finále, možno počas tých playoffových zápasov bolo aj dlhšie. Super, tak ďakujeme veľmi pekne za návštevu. Prosím vás, venujte sa ten prvý polrok veľmi besne športu, robte radosti na jednej druhej strane a potom na jeseň toho ďalšieho roka príďte k nám zás. Veľmi sa tešíme, že u našich hostí sa na tieto veci absolútne môžeme definitívne spoľahnúť. Navyše Danka nás úžasným spôsobom reprezentuje aj na medzinárodnej aj olympijskej scéne. Držíme obom palce. Danka Barteková. Ďakujeme veľmi pekne. A Marcel Merčák, ďakujeme. Nech sa páči. Ďakujeme. Marcelo, ďakujeme. Ďakujem. Bolo nám cťou a potešením, milí naši diváci. Opäť sa na vás budeme tešiť v nejakej ďalšej zaujímavej zostave, ale celkom iste v relácii, ktorú sledujete aj teraz a ktorá sa pomaličky končí. Pekný večer. Nikto nie je dokonalý. Dovidenia.